oťažilo veľmi, ale ten papier zrazu sa stane takým krehkým, jak sedíka, hej, že sa ti to samé rozlezie. No, aby som nechcel zase toto ťažké rozličné strany. A to môžeme potom povedať. Už prestaň. Práve sa chystá vypustenie sondy, ktorá bude signalizovať smer vetra. No tak na tomto horí pozoru. Pozoru z komára. Má si tam komára. No komár. Červej, No? Smer vetra už máme, hej? To letí! To letí! To letí! Ja si urobím doma a tam Hej? No ale nehľadláme. Vieš, kada sa tam, keď to si vidia? Aký je vietor? Severovýchodný, západný? Lesa. Vidíš, aký je vietor. Doško, keď to spadne, tam mi povie, že... Pozor, pozor, pozor. Na hlavy tak, opatrne to. Ideme obrkať Odskúšané, no, dobre. Štartéry na miesta. Dobre, a ideme s balónom. Tu je balón. Bude nám vodný, predsa je to len veľký. Je to len predsa taká vodke väčšia. Tak. Dobre. Ten zmakol kveta? Vy to opatrne, áno, áno, opatrne. A, dobre, toto voľne visí, tu budem ja dole štartovať, áno. Alebo nie. Toto zabije. Dobre. Už mám šťavu. Uratoval. Len aby to nezhorelo. No aj so mnou. Áno. No, nevidím tam. Už vidím, už vidím. Už vidím, tak. Ale... Aj do tomto oblečí. Zobacte, keď plúško hore. Tankuje sa balón a on bude letieť. Padá duš. Čo je vietor? Takže je vietor. Vietor mám. 4, 3, 2, 1, len tak rovnomerne, hej? Pomaličky. Tak, pomaličky. Tak, pomaličky. My musíme ho brzdiť, on má na začiatku obrovský ťah. Preto tie zvuky, to je chvenie na... Už sa vyušlo. On by letel a tam by sme ho potom našli niekde v lese. No. Samozrejme, že roztrhaný. Dáme, aby neuťažel a na rampu. Tomáš, nebude ťažko. Ono to vidí, že vietor nie je, ale je.
On mňa nechcel Postúpajte po tejto, tak sa stane na Majo. Co máš? Ty Nechceš opět- prísť na zabíjačku? Zväčšenie sa. On je asi... Máme, všetko. Opäť je. Ešte tu dať ešte? Na tom čo? Keď mi fyziky začneme. O, tak, keď lietali v našej triede balóny, tak môžu aj vo vašej. Veď je to Archimedov, čo? Zákon, no. Už ocíti. 5, 4, 3, 2, 1, ideš. Je to perfektne, presne ako má. Si to uviažeš na ruku normálne, sem tak ešte o meter ho môžem. Jak ešte teba komále zo. Lebo je mokro, vieš, on by oťažel. To je čo za lepidlo? Je to rozriedený Herkules. Disperzné lepidlo na papier. To stihne vyschnúť? Či keď bude teplo, tak vyschne? Tak pri tejto vlhkosti to veru za pol hodinu nevyschne.